Do tejto miestnosti naozaj z týchto maliek, taký dých je taký naozaj zážitok a to je krásne na tejto tvorbe týchto obrazov, že človek vlastne vidí tú krásnu stránku života, má umelecký zážitok a veľká vďaka talentom a olejárovi, že povedia, že dokážu takto malovať. Takto ti poviem, že keď človek robí, tak inšpirácia príde sama. Ale musí furt makať na tom, aby niečo robil dobre. A veľakrát je, že človek nevie, čo začne. Ale keď sa k tomu vráti a od niečo napadne, to ťa aj tie náhodné veci, tak sa dá dať čo pomôcť. Ináč v posledných rokoch vlastne maluje voľnú prírodu, ako decko. Pasol krávy v lese, tak toto je moje teraz. Viem, keď som vchádzal do miestnosti, kde máme otvorenú výstavu, naozaj tak zrazu som mal iný pocit. Proste tie obrazy ma tak omráčili a človek, keď vojde, tak cíti už zážitok, umelecký zážitok, ktorý krása sála z tých obrazov.